Ahojte milovaní sledovatelia, čitatelia a aj poslucháči stránky a kanála GOT. Vítam vás pri takejto téme, ktorá už síce zaznela dvakrát v príspevkoch na stránke GOT, ktorá vlastne je podľa mňa alfa a omega, čisté versus nečisté myšlienky, o ktorých som písala v dvoch príspevkoch nedávno na stránke, sú podľa mňa naozaj veľmi dôležité a teraz by som to chcela možno už len tak doťuknúť alebo dovysvetliť niektoré veci, pretože považujem za dôležité naozaj si strážiť svoje myšlienky a udržiavať si myseľ čistú. Nebudem už vlastne opakovať to, čo som už písala, čo už vlastne vyšlo na stránke, ale chcela by som to svojimi slovami, vlastne už zase len takým voľným štýlom povedať, čo je najdôležitejšie v tejto téme, pretože naozaj čistota myšlienok je alfa a omega. Ja som napríklad predtým, keď som sa dávala dokopy s najvyššími, alebo ako to mám povedať, tak mi bývalý Boh stvoriteľ hovoril, že moje myšlienky sú najčistejšie zo všetkých. A ja som v tej chvíli nechápala, ako to myslí. A hovorila som si, no veď dobre. Je to tak, že ja, čo sa týka nejakých pozitívnych informácií na moju adresu, ja to beriem naozaj s takou pokorou, skromnosťou. Čiže keď aj najvyšší muži, viete ktorí, Michael, Archaniel, Gabriel, Archaniel, Ježiš a bývalý Boh, stvoriteľ, otec, ako ho niektorí nazývajú, aj keď nie je to úplne presné označenie, ale je to on, tak mi vlastne takéto veci hovoria, alebo mi hovoria tie najúžasnejšie superlatívy, tak ja tomu vôbec ako keby, nie že neprikladám význam, samozrejme im verím a som im vďačná maximálne, ale neprežívam to tak, ako niektorí, ktorí utiekli si na tej nesprávnej vlne, mali pocit, že komunikujú s niekým, s niečím, čo im hovorí nejaké lichvotky, čo im hovorí niečo pozitívne, čo v zásade by mohla byť pravda, ale na takomto spôsobe sa vlastne Matrix takisto prejaví a dokáže človeka uvrhnúť do pýchy. Ale nie, že za to môže ten samotný Matrix, nastavenie, mechanizmy, ale jednoducho môže za to človek sám, pretože tomu uverí a začne si o sebe egoisticky namýšľať. To je ten základný problém, že tu naozaj tá zdravá hranica a zdravá miera je veľmi tenká a tenko oddelená od tej nezdravej hranice. A vlastne aj tie čisté myšlienky veľmi ťažko udržíte, lebo sú naozaj vzdialené na hrúbku vlasu od tých nečistých. To znamená, že nečisté myšlienky sú naozaj niekedy ako keby tie pekné, tie pozitívne, aj keď samozrejme, treba si budovať aj zdravú sebalásku. Zase nechcem, aby sa niekto toho chytil a chytal ma za slovíčka, pretože tu vysvetľujem aspoň zhruba z časti to, že naozaj nečisté myšlienky môžu fungovať aj na tomto princípe, že vám niekto zvyšuje ego, ale nezdravým spôsobom a vy sa máte nejakým spôsobom korigovať v tom, že dajme tomu skromne, pokorne prijímať akúkoľvek pozitívnu informáciu, a brať ju s takou pokorou, s nadhľadom, aj s rešpektom, ale tak, aby ste jednoducho nebudovali svoje nezdravé ego, aby ste si ho krotili. Čiže nech by ste počuli alebo čítali, ja neviem, na svoju osobu čokoľvek, vždy treba mať tú pokoru a to ego skrotené práve týmto spôsobom, že nezačnem si o sebe namýšľať, aký som ja super, aký som ja dokonalý, úžasný a neviem čo, pretože áno, aj takýmto spôsobom funguje, skrátim to, temnota. Jednoduchým spôsobom. Takto funguje Matrix, ktorý naozaj, spoznala som veľa ľudí aj takto osobne v osobnom živote, ktorí si mysleli, že majú pokoru a nemali ju, ale ani zďaleka. A ľudia, ktorí si mysleli, že sú neviem kde duchovne, tak absolútne duchovne neboli. Len to ich ego si myslelo, že je niekde vysoko ten daný dotyčný a že neviem, čo všetko vie a neviem, kde všade už sa nachádza v duchovnom rozvoji a pritom tá pokora je základ. A keď pokoru v sebe človek nebuduje a nemá ustrážené naozaj to ego, lebo ego je nesmierne dôležitá zložka, ktorá vám signalizuje, ktorá vám ukazuje okamžite zrkadlovo vašu pokoru. Na egu najlepšie si vlastne vytrenujete
svoju pokoru, ale takisto aj tie ostatné atribúty a cnosti. Pretože ego je zrkadlovým odrazom vlastne vás samotných, lenže vy sa musíte aj vedieť seba reflexívne zhodnotiť. Musíte to vidieť v sebe. Musíte, nie že sa ponižovať, to nie je vôbec o tom ponižovať sa, ale byť skromný, pokorný a prijímajúci isté veci, ale zároveň byť aj aktívny v tom, kedy si už musím vedieť ustrážiť svoje konkrétne myšlienky, ktoré takisto fungujú skrze ego. Čiže keď má niekto aj egoistické myšlienky, egoistický spôsob života, tak sa to všetko krásne prejavuje. Ale bez toho, aby človek nemal skutočnú pokoru, to neuvidí. Uvidí seba v tej svojej, dajme tomu, sláve, uvidí seba v takej tej svojej pozlátke a bude krvopotne doslova sa snažiť obhájiť si ten obraz, obhájiť si seba samého aj napriek tomu, že tu už jednoducho končí vlastne to pozitívne, ale nastupuje vlastne to negatívne a to je neželané a to je už vlastne potom tá samolúbosť, ješitnosť, pýcha a tak ďalej. Čiže na tomto veľmi veľa ľudí padne. Aj padá. Takže naozaj potom je veľmi dôležité vedieť, že nečisté myšlienky podporuje aj pretvárka. Že niekto si myslí, že navonok sa bude prejavať tak onak a bude hovoriť úžasné veci, bude hovoriť neviem aké úžasné superlatívy niekomu a tak ďalej. A vieme, ako to takto funguje, že faloš pretvárka je zase ďalší veľmi nesprávny spôsob myslenia a fungovania v tomto svete. To znamená, že nečisté myšlienky zase musíme vedieť oddelovať od týchto vecí, pretože čisté myšlienky vás musia udržiavať takých ľahkých. Musí vás to čisté myslenie nezaťažovať. Nemalo by vás doslova ťahať dolu. Malo by vás odľahčovať a mali by ste aj vy správne si vedieť odľahčiť. Je to niečo ako keď naozaj máte v domácnosti kôš s odpadkami a potrebujete pravidelne udržiavať ten kôš v čistote, keď viete, že tam jednoducho dávate tam odpad alebo triedite odpad a takisto všetky tie smetné nádoby potrebujete udržiavať v čistote, inak vám to tam začne smrdieť a hniť a neviem čo všetko. A to je podobný princíp s vašou myslou a s vašim vnútrom, pretože mysel zakalí úsudok, mysel zakalí všetky zmysly. A nakoniec nie len, že sa otrávi tá myseľ a tie myšlienky a vlastne navonok potom prechádzajú tie činy do prečinov, ale následne sa otravuje celé vnútro. Otravuje sa duša. Pretože mnohí si myslia, že duša je čistá, duša je iba pozitívna, iba krásna, iba láska a tak ďalej a tak ďalej. A to je zase čierno-biele skreslené vnímanie, pretože tým pádom človek nevidí za obzor a myslí si, že to čierne je len čierne, biele je biele, ale čo keď je to farebné? A čo keď naozaj niekto si myslí, že biele je čierne a je to pritom opačne? A viete, aký princíp vám tým chcem povedať, že naozaj je dôležité kontrolovať si myšlienky a byť obozretný, byť sústredený na každú jednu myšlienku, ktorá sa mi už len v hlave nejakým spôsobom objaví. Pretože môžu byť aj implementované myšlienky, čiže sú to podnety zvonka, ale sú to potom aj odrazy nás samotných a to je implementácia vlastne znútra, z nášho najhlbšieho vnútra, ktoré len ide sa ukázať na povrch. Nesmierne dôležité je uvedomovať si, samozrejme úplne jednoznačné základné nečisté myslenie, ktoré vám jednoducho, jak sa hovorí, udre do hlavy, že to viete, že aha, zastavím sa, lebo toto už nie je v poriadku, ako myslím. Napríklad, že niekomu by som ublížil, alebo niekomu by som nedoprial, alebo by som sebe nedoprial, sebe ublížil. To je úplne v zásade princíp rovnaký. Vtedy sa treba zastaviť, to je také očividné, ako keď to zjednoduším. Ale potom sú tu myšlienky také sofistikované, ktoré som už spomínala pred chvíľkou, že na základe niečoho akože pozitívneho v skutočnosti vás to iba vo výsledku ťaha dolu. A to je tá skrytá forma nečistých myšlienok. Spomínala som aj v príspevkoch, že naozaj nejaké implementované skryté nečisté myšlienky sa nachádzajú v akýchkoľvek textoch, dokonca aj náboženských, a sú tam naozaj veľakrát absolútne okaté myšlienky, ktoré sú na sťahovanie človeka, aby napríklad v tej viere
už neostával čistý, ale prechádzal do tej viery nečistej. Môžeme ju nazvať fanatická, môžeme ju nazvať akokoľvek, ale veľakrát som videla aj na vlastné oči a počula. Doslova ľudí, ktorí si myslia, že sú veriaci, ktorí si myslia, že vedia o Bohu. Zase sa bude možno opakovať ako z predošlých niektorých nahrávok. Myslia si, že vedia, konajú dobro, hovoria dobro a tak ďalej. A pritom, dajme tomu, sa oháňajú svätými, oháňajú sa funkciami najvyšších, dokonca znesvedcujú funkciu Boh, pretože si myslia, že na základe ich nečistých myšlienok vlastne konajú dobre a konajú ten najpozitívnejší zámer a pritom ten zámer je sofistikovaný, ale skrytý, negatívny. To znamená, že na takomto princípe sa vlastne tá viera stáva nečistá, nezdravá a sťahuje dolu. Na základe viery takisto sa dá sťahovať dolu, pretože som to takisto videla ako ľudia, ktorí sa oháňajú Bohom doslova, Ježišom, už to poviem akokoľvek, anielmi, archanielmi, a vôbec nemajú pokoru, vôbec nemajú správnu vieru, ani zdravú vieru a vôbec nemajú zdravé sebavedomie, ani nemajú sebareflexiu a už nemajú ani zdravý úsudok a svedomie. Toto sú naozaj veci, ktoré sú ale do očí bijúce len pre tých, ktorí už naozaj chápu a snažia sa chápať zo všetkých uhlov pohľadu alebo z čo najväčšieho možného počtu uhlov pohľadu, pretože pravda síce je len jedna, ale existuje veľmi veľa uhlov pohľadu, ktoré vás dokážu smerodajne naviesť na ten správny výsledok. A keď už máte, dajme tomu, čisté myšlienky, tak je to jednoduchšie. Ale pokiaľ niekto má nečisté už myšlienky, tam už prichádzajú nečisté zámery, postoje a tak ďalej. A tam už prichádza aj nečistý spôsob myslenia, konania a hovorenia. Tam už jednoducho sa ten proces zhoršuje. A tá cesta vlastne k tomu čistému mysleniu je veľmi úzka. A musíte prejsť po veľmi úzkej ceste čistých myšlienok. Ale neverím tomu, že každý jeden človek, alebo aspoň jeden, teda neverím, že každý človek má len, alebo teda či existuje jeden jediný človek, ktorý má pozitívne myšlienky alebo len čisté myšlienky. To nie. Nie je dôležité uvedomovať si, že myslím nečisto, alebo si niekedy pomyslím niečo nepekné, ale je dôležité sa vedieť zastaviť, vedieť to zanalizovať, lebo nie je hanba mať nečistú myšlienku. Je hanba udržiavať sa skôr v tom nečistom myslení a ešte o to viac, keď viem. Ale samozrejme ani nevedomosť neospravedlňuje. Je dôležité naozaj čistotu myšlienok si kontrolovať, pretože od mysle vám vychádza všetko. Niektorí si myslia, že chvála Bohu, že moje myšlienky nie sú počuť alebo vidieť. Naozaj v tomto svete je to v podstate na jednej strane vo veľkej výhode pre tých, ktorí naozaj majú tie myšlienky rôzne, alebo si myslia, že ich majú dobre, alebo hrajú nejaké divadielko, mysliaci, že nikto ich neodhalí, alebo všetko vidí a dokonca aj Matrix všetko vidí, aj najvyšší všetko vidia, všetko cítia. A samozrejme aj niektorí ľudia, ktorí už sú v tej najvyššej pravde, vedia, cítia, počujú svojím spôsobom, ale inak. A intuitívne jednoducho vedia, keď niekto klame alebo nie. Proste mimo tento pozemský Matrix a svet je už oklamať veľmi ťažké. To sa tam v podstate ani nedá. Tu sa to dá a je to aj schválne tak spravené, pretože ľudia sú tým pádom vedení, že veď nikto ma nevidí, nikto ma nepočuje, len ja sám, ale vy sami sa počujete v prvom rade. Vy sami sa snažte o čistotu tých myšlienok, pretože to je alfa a omega, ako som spomenula na začiatku. Alfa a omega toho, že ako sa váš život uberá ďalej. Myslenie je to, čo vás vlastne definuje. Nie to, čo robíte, alebo to, čo hovoríte, ale myslením vás definuje vlastne, alebo myslenie vás definuje v tom, aké ste bytosti, alebo ľudia. Pretože naozaj veľa ľudí spravilo veľmi nepekných vecí, aj čo sa týka slovne, alebo sa pourážali a tak ďalej, alebo spravili nepekné, nečestné veci. Je dôležité si to vedieť priznať, netrápiť sa tým zase v zmysle toho, že budem si teraz vyčítať už do smrti, činiť pokánie a tak ďalej. To sú veľmi dôležité veci, ktoré ale keď už pochopíte, tak viete, ako to myslím, ako to hovorím. Ale pokiaľ naozaj niekto
potrebuje, a každý jeden človek potrebuje toto myslenie nejakým spôsobom zlepšiť, tak potom si uvedomí, že naozaj myslenie je najdôležitejšia časť vášho bytia. Keďže v tomto smere budete na sebe pracovať, tak skôr či neskôr nebudete potrebovať sa nejako tak zastavovať, korigovať, nebudete potrebovať nejakú kontrolu nad svojimi myšlienkami, lebo už vám to pôjde same. Už si budete uvedomovať. A je dôležité naozaj prijať ľuďom alebo bytostiam len to najlepšie, veď to prajete svojím spôsobom aj sebe. A teraz ma to tak dojíma, lebo je to tak, ako to je, že naozaj je dôležité myslieť si to, čo aj dávam navonok. A pokiaľ to tak nerobíte, tak vo vás vzniká vnútorný rozpor. Vzniká odpor medzi sebou samým, pretože niečo iné si myslím, niečo iné hovorím a úplne iné konám. A to je ten odpor, to je ten rozpor medzi sebou samým a to je to, čo spôsobuje najviac ochorení, aj psychických, aj fyzických. A naozaj tá čistota myšlienok je o vás, je to pre vás. Nie pre mňa, alebo pre najvyšších, alebo pre Matrix. Je to pre vás samotných, aby ste si uvedomovali, že myslením ubližujete najviac. V prvom rade ale sebe. Pretože vaše myšlienky nevidí nikto z tých ľudí a necíti ich, iba keď je už naozaj nejak silno empatický. Ale vás samých to zožiera, vás samých to potom stravuje a otrávi vás to. A samozrejme, nebudem sa baviť o tom, čo potom čaká tých, ktorí nejakým spôsobom si extrémne zaťažili svoju karmu negatívnym smerom. A to je potom téma na úplne inú debatu, ale chcem vám hlavne povedať to najdôležitejšie, že naozaj od myslenia vychádza všetko ostatné z vás, lebo je to vo vás. A zastaviť nečisté myšlienky je niekedy naozaj náročné. Nedá sa to hneď. Ale už len tou snahou urobíte veľa. Naozaj v tomto prípade ja oceňujem, Boh oceňuje, že snaha jednoducho v tom prípade je smerodajná a snaha sa skutočne cení. Už len to, že sa chce niekto zmeniť v tom myslení, aby si prestal škodiť. V prvom rade sám sa, lebo Bohu tým neškodíte priamo. Svojím spôsobom nepriamo, ale dosť závažným spôsobom v tom, že si ubližujete. A keď sa naozaj snažíte to myslenie očisťovať, aj svoj mysel hlavne očisťovať, tak to je to najdôležitejšie, čo môžete pre seba urobiť. Pretože je dôležité, čo do seba dostávame. To je tiež veľmi dôležité, aké myšlienky príjmame, aké názory príjmame, akú energiu príjmame od druhých. Pokiaľ sme napojení na jediného pravého Boha, tak dostávame len to pozitívne. Ale samozrejme sme tu v spoločenstve iných ľudí, v spoločenstve ich energií a tak ďalej a tak ďalej. Čiže chtiac, nechtiac prijímame vždy niečo. Takže tam sú zase dôležité tie ochrany naše, formulky a tak ďalej, bublinky ochranné. Ale je takisto dôležité, čo je v nás a čo živíme v sebe. Čiže čo vychádza zvonka, ale čo vychádza aj znútra. A vy jedine môžete zmeniť to, čo vychádza z vás znútra. Nie je to zvonka. To nezmeníte, to môžete len eliminovať, aby ste toho prijímali čo najmenej negatívneho. Ale to, čo je vo vás, musíte nejakým spôsobom spracovať. To je to, čo vám signalizuje, na čo máte popracovať. Ale bez skutočnej sebareflexie, pokory a toho svedomia, ktoré je takisto signál a indikátor, tak bez toho to jednoducho nepôjde správnym smerom. Takže snáď som vám ešte trošičku niečo dovysvetlila, doťukla, nasmerovala vás, pretože ja nerada konkretizujem. Nie je to môj štýl niekoho konkretizovať alebo niečo konkretizovať, ale myslím, že som konkretizovala dostatočne na to, aby ste si uvedomovali, že v tomto prípade je kľúčovým to, akým spôsobom myslíme a čo si myslíme. Pretože pokiaľ sa prestanete zaťažovať, čo si kto myslí, nemyslí, ako to berie, neberie a tak ďalej, budete sa sústrediť na to svoje, čo máte a na čo máte pracovať. To ostatné vypustíte. Čo si myslí kto o vás, je jednoducho vždy len o ňom samotnom. Ale čo si myslíte vy o sebe? To je to, čo vás ďalej formuje. A ďalej vás ovplyvňuje. Takže verím, že som vám zase niečo pomohla objasniť, dovysvetliť a budem vďačná za každú vašu pozitívnu reakciu
aj samozrejme keby negatívnu, ale ja by som skôr povedala, že všetko je to vždy o každom. Čo dáva navonok, to má sám vnútri. Takže pozdravujem vás a teším sa na vás opäť na budúce.